Takže vy ste ho už mali. Ale museli ste ho pustiť? Je to slušný človek. A nič zlé neurobil. Hej, a navyše šéfkovi sľúbil, že keď to nebude rozmazávať, no takže mu celé to kreslo očalúni zadarmo. Veď ho aj hneď zobral so sebou. To teba treba očalúniť! A teba tiež! A tiež nech vás vezmu za sebou! Ja už tu nie ste, debili! A veď to kvôli jednému kreslu, na ktorom hnusnému, zrozdriapanému, starému, špinavému kreslu, na ktorom zomrela chopatá, hnusná, uslintaná, starená babka, tak kvôli nemu tu my teraz budeme iba čakať, kým sa nám sem nasťahuje pekne celý luník 9? 14. 14? 9? Nie je to úplne jedno? Aj tak sa nám to tu celé bude... No... Žltieť! Pol roka žije tu a pol roka na Madagaskare. Ako Moritz Beňovský. A ty čo si? Kde si? Nafetovaná? Hýbaj späť, Skajka! Hýbaj späť!